prvé samostatné varenie vášnivého cestovateľa Andreja Drgoňa sa začalo na ostrove Jersey, kde pracoval ako záhradník. Po pol roku mu prestali chutiť polotovary, tak musel začať variť sám. Neskôr sa zamestnal v tajskej reštaurácii ako pomocná sila a tu sa začal písať príbeh jeho budúcnosti. Má rád turistiku aj svoju záhradu. Spolu s manželkou milujú cestovanie a objavovanie nových krajín s ich chuťami i vôňami. V Tajsku absolvoval školu varenia a je autorom cestopisnej knihy, z ktorej priam srší aj vášeň k tajskej kuchyni. Je otcom malého synčeka Ryana a jeho najkrajší tými okamihmi sú tie, ktoré strávi v jeho milej spoločnosti. Priatelia, tak mám tu jedného sympatického mladého muža Andyho. Pekne vás tu vítam, ktorý nám prišiel ukázať a navariť nejaké tajomstvo z thajskej kuchyne. Čo nám navaríte? Ide sa robiť vlastne thajská lepkavá ryža. Uh-huh. Lepkavá je druh ryže jasminovej. Čiže máme jasminovú ryžu. Máme. Áno. Odvážime, predsedíme 300 gramov, dáme do panvice a začneme miešať. Vážte. 300 gramov. 300 gramov. Môžeme ju tam nasypať, áno? Presne. Dobre, tak ju tam nasypem. Takto na sucho, hej? Presne, zaleje sa to vodou. A je tam pomer nejaký, že toľko ryže a... Tej ryže by sa tých 300 gramov vychádza cca nejakých 700 ml vody. Ona sa vlastne ide uvariť tak do polomeka. Uh-huh. Následne sa tam pridá to kokosové mlieko. Dobre, nech sa páči, sa tak dajte tam tú vodu. Pokiaľ sa bude variť, do toho polomeka otvoríme kokosový orech. Na kokosovom orechu vlastne sa nachádzajú tri dierky. Pripomína to vždy opicu, keď sa pozriete. Áno, áno. Vlastne áno, oči, a ústa. Pusa, hej, áno. A základom je táto čiara, táto línia. Aha. Prvá. Áno. Najjednoduchším spôsobom je to nájsť si niekde skalu, betón. Aha. Pukne. Aha. Lenže my chceme zachrániť tú kokosovú vodu. Áno. Ktorá sa použije tiež v tom recepte. Tak, čiže... Pozor, vy na to máte. Šperhák máme nejaký. Šperhák normálny. Vždy je jedna dierka dostupne otvoriteľná. Aha. Takže vyskúšame. Že ktorá je najmäkšia, hej? Ktorá ide najlepšie. A to je v každom kokosovom orechu? Každý kokos. Každý kokos. Predstavte si, no vidíte. Ja mňa tak to otvorí. Záhadou, ako oni ten kokos otvárajú. A to teraz vyteče tá... Tá kokosová voda. Je dobre spraviť taký teda opačný lievik. Áno. Kde rýchlejšie to bude vytekať. Aha. Môžeme to dať takto. Ono to špliecha, takže cez tú malú dierku, tak musíme takto pracne. Áno. Vlastne celé vytrepať to. Aha, takže to netreba úplne rozbiť, tak samozrejme potom by to vytieklo. Tak teraz viem. Ide o tú záchranu tej kokosovej šťavy teraz. Tak, áno. Ideme ho aj rozbiť. Áno, áno. Už sa mi to zdá, že už by už to aj mohlo byť. Čiže ideme to priliať sem, áno. Premiešam to. Toto len necháme... Toto necháme, nech vlastne ryža zmekne do polomeka. Do polomeka. Voda sa odparuje a pridáme kokosové mlieko. Kokosový orech ideme otvoriť. Otvoriť, no. Potrebujeme sekáčik. Áno. Vždy začíname na tej čiare. Aha. Už pukol. Už pukol. Ako to vidíte. Áno. A už ho doklepeme iba. Á, krása. Ďalší oriešok. Ako dostať dužinu von. Ja som si pomohol nožíkom takýmto ostrým, že proste sa to nakrojí. Ďalším spôsobom, jednoduchým, jak otvoriť kokosový orech, rozohrajeme trubu na 200 stupňov. Mlieko či voda sa musí vytiahnuť vždy. 20-30 minút sám pukne. Polovičku vanilky tam pridáme. Môžeme to s tou váreškou dodávať. Áno, jasné, pomôžem vám s tým. Dobre, premiešam. Niekto dáva aj ten struk, ktorý aj ten už potom sa vytiahne. Môžeme ho tam dať vyvariť. Jasné, jasné. Môžeme teraz už vlastne kokos pridať. Áno, už môžeme teraz. Môžeme, začne sa variť. A koľko toho kokosu dávate na toto množstvo? Kto má rád kokos, môže si dať viacej. Uh-huh. Ja dávam takú hrst plnšiu. Uh-huh. Tak dajte. Takže môžeme dať také dve lyžice. Áno. Plné môžeme aj dve a pol, tri. Dajte, dobre, premiešame. Ale počkáme, kým tá ryža tak zmekne. Ona, tá voda, hej, úplne tak sa musí odpariť, musí sa aby odpariť. To bolo, môžeme potom ochutnať, či už je taká polomeka. Dobre. Nech nemáme tvrdú. No, necháme to ešte trošku, nech sa trošičku to odpariť. Môžeme. Zredukovala sa nám voda, ryža je už tak akurát, jasne, tak ideme priliať. Prilieme kokosové mlieko. Dáme celú túto konzervu, áno. Celú ju môžeme priliať. Mm-hmm.
nasleduje Adame. Med. Med. A? Niekto má rád 7 lyžic, niekto 5. Môžeme dať tých 5-6. Dajme 5. Dobre, bude to určite stačiť. Dobre, takže na toto čakáme. Môžeme niečo urobiť ešte medzi tým? Môžeme si mango pripraviť. Pripravme si mango. Klasicky sa nareže. Áno. Okolo toho jadier. Okolo toho jadierka, to je tam za trest. Áno, to je, to je. Oni si zvykli vlastne spôsobom takto. Ješko. Na ješka, presne. Hej, hej. To je, myslím si, najrýchlejšie. Dá sa to aj jednoducho vyberať. Áno. Lyžičkou. Hej, hej, hej. Áno, ješko. Super. Vlastne to sa použije iba na dekoráciu. Super. Nádhera. Nie? Krása. A zvyšok už, či už si niekto dá na vrch pomixované mango, mm-hmm. alebo ja dávam plátky. To je taká dobrá vec. Už je zrelé, už je výborné, sladké áno, bude. Áno. Dobre je si dať mango do chladničky, stuhnúť, keď je takéto zrelé. A potom ho krájať. Ľahšie sa krája. Tak Andy, nádherne nám to zhustlo. Zhustlo, výborne to vonia. Vonia to fantasticky. Tak ideme to dokončiť. Je to národný dezert, vlastne thajský. No. Tak ozdobíme to tým mangom. Á, to tam takto dáte. Ešte toto. Položia sa plátky. Výborné, to je studené, teplé, ešte lepšie. Uh-huh. A ešte tam dajte trošku tej mety, ako, aby to na pekne dozdobenie. Vyzeralo. Trošku čierneho sezamu na dozdobenie. Uh-huh. Hotovo. No krása, super. No tak ideme na to. Je mäkké, dostatočne zrelé. Tá rýža je teplá, pozor. Tá kombinácia manga, kokosu. No super. Andy, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Čo toto teraz bude? Máme tu toho oveľa menej tých ingrediencií, ale možno o to zaujímavejšie. Thajský ľadový čaj, čierny čaj, čierny sypaný. Čaj, sypaný, dobre. Tak čo potrebujeme? Ja som máme tu koreniny. Áno, koreniny. Badian, klinček a škorica. Aha. Odsypeme. Áno, a to dáme. Aha, takto. Na sucho sa to opečie. Áno. Pustí to arómu. To sa trošku takto... Váreškou alebo takto pomiešať. Dobre. Prilejeme vodu. Že je to cítiť badianom, škoricou. Tam je asi liter a pol vody. Liter a pol vody. Toto necháme teda zovrieť. Necháme to zovrieť, pridáme ten čaj. Malo by to byť silný vývar. Čiže dve dobré kopcovité lyžičky minimálne. 5 plných. 5 plných? 5 plných. OK. Tak. Dobre. A vy zatiaľ robíte ten, ja tú vanilku. Vanilku zatiaľ. Tak tento čaj, keď si niekto dá po obede, tak myslím, že do rána nebude spať, nie? Keď je čierny. To už... Musí si ho dať ráno. Musí si ho dať ráno. Ja to zotrem. Dobre. Alebo môžete. OK. Dobre, máš. Ešte trošku. Dobre. Premiešam. Takto vlastne sa nechá zovrieť celý. Áno. Privedeme k varu a 5 minút sa varí. 5 minút sa varí. Tak čaj je uvarený, 5 minút nám vrel. A teraz ho ideme predsediť? Predsedíme. Ale... sme čaj dostali z toho luhu. Vyskúšame takú... žufánku, aby nám neprasklo sklo. Naplní sa do 3/4. Lieko. Na túto veľkosť cca 2,5 deci. Áno. Kondenzované. Oni si strašne radi sladia, takže toho sa nemusí nikto bať. Až teda moc, čo? Až moc. Nádherne je to trojrozmerné. No tak super, teraz sa to pomieša. Tak počkajte, ja to ochutnám. Také slabšie kakao.
Apropo, tieto recepty máte niekde zdokumentované, alebo píšete si denník, alebo niečo? Vznikla kniha, nech sa páči. Krásna kniha, hajská. Môžem darovať aj s podpisom. No ďakujem veľmi pekne a zase ja na dôvažok. Nám tiež vyšla 6. knižka v poradí. Tak dovolte, aby som aj ja vám teda darovala túto knižku. Ďakujem krásne. Takže ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem, a všetko dobre. Na lepkavú rýžu s mangom potrebujeme hrsť nastrúhanej kokosovej dužiny, 100 ml kokosovej vody, 400 ml kokosového mlieka, 1-2 zrelé manga, 300 g jasmínovej rýže, 5-6 polievkových lyžíc medu, 1 čajovú lyžičku sezamových semienok. Na tajský čaj potrebujeme 1,5 litra vody, 5-6 polievkových lyžíc sypaného čierneho čaju, 5 badiánov, 5 klinčekov, 1 stonku škorice, pol vanilkového struku, sladené kondenzované mlieko a nesladené kondenzované mlieko.